našu asi prvého vlogu. Vezieme 36 do garáže. Prvé pocity z auta. No piči to je. Palubovka trošku nesvieti. Tu nefunguje polka veci, ale to je dobré. O tom to je do piče. Je to 36, je. Hydru môžeš ťahať. Trošku brzdia, ale nič. Raketa. Že máme problém. Vyzvol mi gumu. Do piče. Takže nastali nám tu menšie komplikácie. No dobre, tak ideme to skúsiť asi dofúkať a... Vyzvol nám gumu. Guma piči. Nevadí. No, takže čakáme na koleso, kým nám donesie jeden kamarát. Keďže nám vyzvol gumu, pred nami pár metrov stoja policajti, zastavujú každé auto. Mám tu hlučnejší výfuk, než neviem čo. Nesvietia mi zadné svetla. Auto je síce na polských SPZ-kách, ale to mi asi v tomto momente piču pomôže. Keďže je tma vonku a stojíme na benzínke, momentálne ukresnení, lebo nemáme čo robiť. Teraz sa môžeme jedine hrať tak s ručkou. No, môžeme zahrať s hydrou akurát tak. A kamarát na golfe schytal už pokutu za výfuk. Boh vie, či má technicky. Boh vie, či má ešte technicky, ale dúfajme v tom, že má. A ja si idem kúpiť Mango Loco Monster. A kde mám telefón? A ideme sa modliť, nak nám nezoberú papiere od auta. OK. A vlastne nemôžu zobrať, ale modlíme sa aj tak za všetko. Trošku refresh. Tak to sme si kúpili vodičku. Sponsoring, halo. Tak kde sme došli? Stojíme na benzínke ako kotík. Vyzvolám gumu, pred nami sú policajti, nejdu nám svetlá, máme zjebané gumy. Čo ešte? Zasprejované okná. No, máme naložené gumy staré. Máme rozjebané gumy tu naložené všade. To piče to... Čakáme na kolesa, kým nám donesú. No teda jedno koleso, kým nám donesú. Lebo majú ET20, ja mám rejdové ramena, vieš. A... Ja mám toto, ja Takže čaute, dneska vás vítame. Sme na benzínke, pretože na tejto úžasnej bielej Drift 36 sa stali komplikácie cestou do garáže. Ako môžete vidieť, nie som tu sám, nie sme tu dvaja, sme tu celá rodina. One family. Samozrejme všetci prišli na aute, nikto nechodí pešo a snažíme sa opraviť všetky komplikácie. Pán vodíš toto? Teraz mi vypadlo cestou. A toto? Čo toto? Tu mám skýtať. No však ale to vraj, kdyby teraz vypadlo cestou. Kollege, Achtung, Achtung. Nicht?
Pán policajt, tu soplo nebijeme. Nicht gut. Nicht No, gut. 12 cm. A ty čo meráš 10? Alles gut, Kollege. Alles gut, Kollege. Auf Wiedersehen. Technické problémy sa vyriešili. Jedeme do Dubaju. No, koleso máme. Ideme to odniesť do garáže a bude to všetko vyřešené. Chytaj. Martin. No chytaj. Choď do piči. Tak, Poďme to frajer. Debil ani... Ty kokos. To nebude do golfa, ideme vám? Ale vojde, čo by sa nevošlo. To ideme. Môžeme ísť. Dajte gúrky a ideme. No, dokopy dosť. To znamená? 50 €. Bez tohto. Ja to neviem, takých 20. Čo robím? Alebo skopíme si tak. Pohoda. Ako to tam? Práce za to, či nie? Zistíme. Do piči. Toto je vovka. Do piči. Aha. Kúsky malo. Veľký kus chýba. Potlač to tam riadne. Rozjebím polystyrén. A tak to nevadí. Taký kúsok nevadí. No. A teraz nezavrieme dvere. Do piči. Nezavrie sa kufor. Piči. Pocity? Čo robíme, Ríško? Odľahčujeme 36. Ale kurva, nejde to. Zistili sme, keď sme toto robili, že nám vyšiera lepidlo, polystyrén, tak toto ani nekupujte. Je to pičovina. Došlo lepidlo, pojebalo sa to, tak máme záložný plán, je to lacnejšie. Takto to robíme. Cigáni, ty kokos. Cigáni, to musíte všetko. Bože, zase to. Môže to ísť hore. Máme tu profesionálne zateplovanie okien, alebo proti fúchaniu. Povedajte, ako sa to presne nerobí. To je dobré. Všetko mi tu zateplili, parády, zadevnili. Low budget garáž. Tak. Pre tento krásny deň, je to u konca, ukončujeme to, je 23:40. 36 pekne stojí. Aj mne stojí. Horko ťažko došla sem. Dnešného dňa to je asi všetko. Ale zvládla to. Garáž je na polku zateplená. Ani na polku. Dajme tomu. K tomu sa nebudeme vyjadrovať. Trošku low budget, ale... K tomu sa nevyjadrujeme, vlastne som zabil. Ale jebeme na to. Zajtra to dokončíme. Tak.